Prosím, láska. Tak ešte raz. Nekomentujem. Jaj. Papuška, ľubíte ma? Asi ne. Ľubíte ma, pani posluška? Teraz pýtam sa to na čo. Ľubíte ma? No jasne, jasne. Ako mi to ukážete na... Pecko. Áno, To láska. dokazujem. Poďte to teraz to dokázať. Nie, čilný. To ti to dokazujem. Jaj. Píšem. Dobre, no. Inak nedáte. No daj. Niekto by chcel lítať, keď tam. O to tu vypadá. Ideš bližšie? Vybaj sa ho na skriňu. Máš to čo? Dobre. Nie, prepáč, neviem počúvať. Aha, defekt. Jaj, Peťo. Počuj. Neviem, že prečo by chcel lítať, keď je tam. Čo máš, zadretý motor alebo čo? No ma nedúš to, daj tam trojku. Na dvojky ideš. Treba zdrknúť. Ide, daj normálne. Kurva. Poď motor 5, všetko tak... Už tam... Nejaký server... Jako? Nejaký server... Však zo stránky, z buferu, z gaming.sk, z takých som zebral IP adresy a také. Jaké máte linky? Ja mám Z8 bakulu a tento má, že antibakulač. 88,8. Z8 bakulač. A na jakých serveroch máte na gamingu? Všetky, čo tam boli, tak ten som si skopíroval. A hlavne Alpha, čo tam najave, Pedasco, ale také na lama. No. No, to je... Bola tiež sú dohodneme. Ja, kameronečku je. Ale je sklá. Ja som Hans. Šiebnutý. No, daj. Keď máš pýtať, je to lepšie. Ale sklá. Peťo, halero. Aha, stačilo. Ne.